Sir Arthur Conan Doyle, Lord, čo zostal slobodný. Manželstvo, ktoré zamýšľal Lord Simon uzavrieť, a čudný spôsob, ako sa mu to nakoniec nepodarilo, už dávno prestali byť predmetom záujmu prinajmenej exaltovaných kruhov, v ktorých sa nešťastný ženích pohybuje. Zatienili ho škandály čerstvejšieho dáta a ich pikantné podrobnosti spôsobili, že klebety, ktoré sa nakopili okolo tejto 4 roky starej drámy, sa postupne rozplynuli ako dym. Keď však mám dôvod nazdať sa, že na verejnosť nikdy neprenikli úplne všetky fakty a detaily, a keďže na objasnení mal pozoruhodný podiel môj priateľ Sherlock Holmes, dospel som k presvedčeniu, že celá história by nebola náležite završená, keby som túto príhodu neopísal celú tak, ako sa postupne odohrala. Stalo sa to niekoľko týždňov pred mojou vlastnou svadbou, v čase, keď som ešte vždy býval so Sherlockom Holmesom v spoločnom byte na Baker Street. Môj spoločník sa raz vrátil z popoludňajšej prechádzky domov a na stole ho čakal list. Ja som strávil celý deň doma, pretože počasie sa zhoršilo, pršalo, dul silný jesenný vietor a džezailská guľka, pozostatok z bojového nasadenia v Afganistane, ktorú som nosil so sebou v jednej z končatín, sa nepríjemne a nástojčivo pripomínala ustavičným šklbaním. Pohodlne som sa usadil na jednom z kresiel, na druhé som si vyložil nohy, obložil som sa novinami a až keď som sa celkom nasýtil najnovšími zvestiami, ako ich priniesol deň, odložil som denníky vedľa seba, pohodlne som sa natiahol a zahľadil som sa na veľkú korunku s monogramom na obálke, ktorá ležala na stole. Premýšľal som, hoci sa mi premýšľať nechcelo, kto môže byť takým vznešeným odosielateľom listu adresovaného môjmu priateľovi. Tento raz vám prišiel akýsi mimoriadne noblesný list, oznamoval som mu, len čo vošiel do izby. Napriek tomu, že odosielateľmi vašej rannej pošty, ak si dobre spomínam, sú zvyčajne rybári alebo colníci. Nemýlite sa, odpovedal mi s úsmevom. Mojej korešpondencii naozaj nechýba čaro, je rôznorodá a čím je pestrejšia, tým je zaujímavejšia. Táto zásielka vyzerá ako jedna z tých nie veľmi vítaných pozvánok do spoločnosti, ktorou človeka lákajú kamsi, kde sa bude alebo nudiť, alebo kde sa bude musieť pretvarovať. Zlomil pečať a preletel obsahom listu. Ale kdeže? Zdá sa, že to bude nakoniec predsa len čosi zaujímavé. Takže nejaká spoločenská nuda? Nie, ide o nanajvýš profesionálnu záležitosť. Napriek tomu, že klient patrí do spoločenskej smotánky? Áno, patrí medzi najvyššie postavené osobnosti v Anglicku. Drahý priateľ, blahoželám. Ubezpečujem vás, Watson, a pritom nepreháňam, že spoločenské postavenie klienta u mňa zaváži oveľa menej ako to, čo robí prípad zaujímavým. Zdá sa však, že v záležitosti, v ktorej sa na mňa obracajú, bude napokon aj čosi zaujímavé. Čítali ste v poslednom čase noviny? A dostatočne pozorne? Pravda, že čítal, povedal som s ľútosťou v hlase a ukázal som na kopu v kúte. Nič iné som na práci nemal. To je šťastie, pretože ma pravdepodobne budete môcť informovať o tom, čo sa u nás momentálne deje. Ja nečítam nič, len kriminálne reporty a rubriky, v ktorých hľadajú stratených ľudí. Najmä tie druhé sú mimoriadne inšpiratívne. No ak ste pozorne sledovali, čo sa v poslednom čase udialo v spoločnosti, určite ste čítali aj o Lordovi Simonovi a jeho sobáši. A či nie? Ale ba, čítal som tie správy a mimoriadne ma zaujali. To je dobré. List, ktorý práve držím v ruke, je od Lorda Simona. Prečítam vám ho a na oplátku vy zasa preletíte celou tou kopou novín a upozorníte ma na všetko, čo sa v nich píše práve o tejto afére. V liste doslova stojí: Môj drahý pán Sherlock Holmes, pán Backwater mi vás odporučil ako človeka, na ktorého sa môžem spoľahnúť, aj pokiaľ ide o úsudok, aj pokiaľ ide o diskrétnosť. Som preto rozhodnutý obrátiť sa na vás a poradiť sa s vami v súvislosti s veľmi bolestivou udalosťou, ktorá sa týka mojej svadby. Pán Lestrade, detektív zo Scotland Yardu, už v celej záležitosti koná. Ubezpečil ma však, že nebude mať nič proti tomu, ak na nej budete pracovať aj vy. Ba dokonca je presvedčený, že mu to veľmi pomôže.
zastavím sa u vás dnes o 4. Ak už máte čosi na práci, dúfam, že všetko odložíte na neskorší čas, pretože moja vec je mimoriadne dôležitá. S úctou, váš Lord Simon. List prichádza z Grosvenor Mansions. Napísali ho perom. A ten vznešený lord mal toľko smoly, že pri písaní si vonkajšiu stranu malíčka na pravej ruke zababral atramentom, poznamenal Holmes, skladajúc list. Spomína štvrtú hodinu. Teraz sú 3. O hodinu tu bude. Dosť času, aby som sa, pravda s vašou pomocou, v celej záležitosti zorientoval. Prejdite tými novinami a pripravte mi hodnoverný prehľad. Informácie by mali byť zoradené v časovej súslednosti. Mali by ísť za sebou tak, ako sa odohrali. Ja si zasa preverím, kto ten náš klient vlastne je. Z police vedľa kozubovej rímsy vzal knihu v červenej väzbe. Tu je to, povedal, usadil sa a knihu si položil na kolená. Lord Robert Walsingham de Vere St. Simon, druhý syn vojvodu z Balmoralu. Znak, azúrovo-belasé pole, v ňom 3 ostrohy umiestnené nad čiernym brvnom. Narodil sa roku 1846. To znamená, že má 41 rokov. So ženením sa zrejme veľmi neponáhľal. V poslednej vláde bol námestníkom ministra kolónií. Vojvoda, jeho otec, bol svojho času ministrom zahraničia. Pochádzajú z rodu Plantagenetovcov, a to v priamom slede. Členská časť rodiny sú Tudorovci. Ha, nuž, z tejto knihy sa viac nedozvieme. Zdá sa, že sa treba obrátiť na vás, Watson. Určite budete mať solídnejšie informácie. Ani som na to nemusel vynaložiť bohvie ako veľkú námahu, odpovedal som mu, pretože celá udalosť je ešte vždy horúca. Všimol som si ju už skôr, pokladal som ju za pozoruhodnú, ale bál som sa vás o nej informovať, pretože som vedel, že na čom si pracujete, ale nerád prerušujete prácu kvôli malichernostiam. Myslíte pravdepodobne na ten podružný problém so sťahovacím vozom z Grosvenor Square? Už som ho vyriešil, hoci, aby som povedal pravdu, bol jasný od začiatku. Prosím vás, prečítajte mi, čo ste na túto tému našli v novinách. Tu je prvá zmienka, ktorú som našiel. Je zo spoločenskej rubriky novín Morning Post. Uverejnili ju, ako vidíte, pred niekoľkými týždňami. Ak sú naše informácie pravdivé, píše sa v nej, sobáš medzi Lordom Robertom St. Simonom, druhým synom vojvodu z Balmoralu a slečnou Hetty Dorenovou, jedinou dcérou váženého pána Aloysiusa Dorena zo San Francisca, Kalifornia, USA, je na spadnutie. To je celé. Stručné a vecné, poznamenal Sherlock Holmes, naťahujúc dlhé a tenké nohy k ohňu. Kde si v ktorej si spoločenskej rubrike z toho istého týždňa bol aj obšírnejší článok? Aha, tu je. Nebudeme zrejme dlho čakať, kým sa ozvú hlasy volajúce po ochrane domáceho trhu s osobášmi, pretože pri súčasnom voľnom prístupe naň prichádzame o najlepšie domáce produkty. Jeden vznešený rod Veľkej Británie za druhým sa stáva korisťou našich krásnych sesterníc z druhého brehu Atlantiku. Zoznam úlovkov, ktoré si od nás tieto šarmantné dobyvateľky odnášajú, sa tento týždeň znova o čosi rozšíril. Lord St. Simon, ktorý 20 rokov úspešne odolával šípom malého bôžika, s konečnou platnosťou oznámil, že sa chystá oženiť so slečnou Hetty Dorenovou, prekrásnou dcérou kalifornského milionára. Slečna Dorenová, ktorej spanilá postava a úžasná tvár už dávnejšie pútajú pozornosť na slávnostiach vo Westbury House, je jeho jediné dieťa. Odhaduje sa, že jej veno bude vyjadrovať viac ako šestciferná suma, ba v budúcnosti sa dá čakať aj viac. Je verejným tajomstvom, že vojvoda z Balmoralu musel v posledných rokoch predávať obrazy zo svojej zbierky a pretože Lord St. Simon nemá, okrem malého pánstva v Birchmoore, nejaký vlastný majetok, je očividné, že týmto spojením získa nielen dedička z Kalifornie, ktorú sobáš premení z republikánskej dámy na britskú šľachtičnú, ale aj lord. Nič viac? Spýtal sa Holmes a zývol. Ale ba, sú toho kopy. Morningstar priniesol ešte jeden článok, v ktorom sa píše, že sobáš sa odohrá v absolútnej tichosti, že bude na Hanover Square v chráme svätého Juraja, že naň pozvali len tucet blízkych priateľov,
a že účastníci svadby sa potom odoberú do plne zariadeného domu na Lancaster Gate, ktorý si prenajal pán Aloysius Doran. O dva dni neskôr, to znamená minulú stredu, vyšiel stručný oznam, že sobáš sa naozaj uskutočnil a že medové týždne strávia novomanželia nedaleko Petersfieldu, na panstve lorda Backwatera. To sú všetky správy, ktoré sa zjavili v tlači skôr, ako sa nevesta za záhadných okolností stratila. Ako sa čo? Spýtal sa Holmes, ktorým poriadne myklo. Ako sa tá dáma stratila? A kedy vlastne zmizla? V deň sobáša, počas raňajok. Pozrime, že celá vec je oveľa zaujímavejšia, ako sa javila na začiatku. Vlastne sa tu odohral dramatický obrat. Áno, aj mňa to zarazilo. Zdalo sa mi to nanajvýš neobvyklé. Nevesty sa strácajú, to nie je nič neobvyklé. Lenže alebo pred obradom, alebo občas aj počas medových týždňov. Ale nemiznú tak bleskovo, prakticky hneď po svadbe. Aspoň ja si na nič podobné nespomínam. Porozprávajte mi prosím o tom zmiznutí podrobnejšie. Varujem vás, informácie nie sú dostatočne vyčerpávajúce. Možno ich čím si doplníme. Všetky sa v podstate ponášajú na správu, ktorú priniesol včera jeden z ranníkov. Prečítam vám ten článok. Uverejnili ho pod titulkom Mimoriadna udalosť na svadbe vo vyšších kruhoch. Rodina lorda Roberta St. Simona sa ocitla uprostred víru mimoriadnych a bolestných udalostí, ktoré sa odohrali v súvislosti s lordovou svadbou. Obrad, ako sme v skratke informovali vo včerajšom vydaní našich novín, sa odohral už včera, ale až v týchto chvíľach sa nám podarilo overiť si nezvyčajné chýry, ktoré sa o ňom začali šíriť. Napriek úsiliu rodiny a priateľov celú záležitosť ututlať, neobvyklá svadba vyvolala toľkú pozornosť verejnosti, že je nanajvýš zbytočné predstierať, že nevidíme, čo je predmetom všeobecného záujmu. Obrad, ktorý sa odohral v chráme svätého Juraja na Hanover Square, bol neokázalý. Prítomní na ňom boli otec nevesty pán Aloysius Doran, vojvodkyňa z Balmoralu, lord Backwater, lord Eustace a pani Clara St. Simonová, mladší brat a sestra ženícha a pani Elisha Whitingtonová. Po obrade sa spoločnosť odobrala do domu prenajatého pánom Aloysiusom Doranom na Lancaster Gate, kde ich čakali raňajky. Podľa nepotvrdených správ sa tam odohrala veľmi nepríjemná, hoci zatiaľ nešpecifikovaná udalosť, čo spôsobila žena, ktorej totožnosť sa nám zatiaľ nepodarilo zistiť. Spomínaná žena sa pokúšala vynútiť si vstup do domu, do ktorého sa odobrala svadobná spoločnosť, tvrdiac, že sa chce na lorda St. Simona obrátiť za kousi požiadavkou. Nasledovala nepríjemná a zdlhavá scéna, počas ktorej sa komorníkovi a jednému zo sluhov podarilo neznámu ženu vykázať z domu. Nevesta, ktorá našťastie prišla do domu skôr, ako sa toto nepríjemné intermezzo odohralo, zasadla za prestretý stôl spolu s ostatnými, potom sa však ospravedlnila, tvrdila, že jej z ničoho nič prišlo nevoľno a odišla z miestnosti. Keďže sa dlho nevracala, vyvolalo to medzi prítomnými rôzne komentáre, až sa za ňou vybral jej otec. Od slúžky sa dozvedel, že jeho dcéra vyšla hore do svojej izby, zdržala sa tam však len chvíľu, vzala si plášť a klobúk a rozbehla sa dolu chodbou. Jeden zo sluhov povedal, že videl, ako z domu vychádza podobne oblečená dáma. Nevedel však potvrdiť, či to bola jeho pani, pretože o tej bol presvedčený, že sa zdržiava v spoločnosti ostatných. Pán Aloysius Doran, presvedčený, že jeho dcéra odišla z domu, sa spolu s čerstvým mladomanželom okamžite obrátil na políciu, na čo sa spustilo veľmi energické pátranie, ktoré sa pravdepodobne skončí rýchlym objasnením tohto veľmi čudného prípadu. No ani v neskorých večerných hodinách polícia nezistila nič o tom, kam sa hľadaná dáma podela. V súvislosti s touto nepríjemnou udalosťou sa hovorí aj o zločine, ba idú chýry, že polícia už zadržala ženu, ktorá spôsobila pôvodný zmetok. Ako motív jej činu, ktorý mal zapríčiniť zmiznutie nevesty, polícia uvádza žiarlivosť, hoci pripúšťa aj iné dôvody. A to je všetko? Už len krátky článok v inom raníku, lenže ten sa už pokúša čosi aj naznačiť. A to?
že slečna Flora Millerová, dáma, ktorá ešte pred začiatkom raňajok spôsobila spomínaný zmetok, je už vo väzení. Vysvetlo, že kedysi pôsobila ako tanečníčka v Allegre a že sa niekoľko rokov stretávala so ženíchom. Ďalších zmienok už niet. Takže už poznáte celý prípad. Viete o ňom aspoň toľko, čo priniesla tlač. Zdá sa, kľuje sa z toho mimoriadne zaujímavý prípad. Ani za svet by som on nechcel prísť. Ale kto si zvoní, Watson? A pretože je 5 minút po štvrtej, nepochybujem, že prichádza náš najnovší klient. Tentoraz z aristokratických kruhov. Ani nápad, že odídete, Watson. Pretože v každom prípade potrebujem svedka. Ak pre nič iné, tak preto, aby mi kontroloval pamäť. Lord Robert St. Simon, oznámil náš uvádzač, keď otvoril dvere. Ohlásený gentleman vošiel dnu. Mal príjemnú, kultivovanú, hoci bledú tvár, dohora ohrnutý nos, ústa akoby nevrlo zvraštené, pevný pohľad, oči dokorán otvorené ako človek, ktorý si v živote navykol vydávať rozkazy a čakať, že ich každý poslúchne. Jeho vystupovanie bolo rázne a predsa jeho celkový výraz tak trochu naznačoval predčasnú starobu, pretože sa akoma hrbil a pri chôdzi akoby ťažšie ohýbal kolená. Vlasy, keď odložil klobúk s priveľmi vykrútenou striežkou, mu na končekoch siveli a na temene ich už mal prerednuté. Oblečený bol starostlivo, dalo by sa dokonca povedať, že sa predvádza. Vysoký golier, čierny redingot, biela vesta, žlté rukavice, topánky na zapínanie a svetlé gamaše. Pomalým krokom prekročil prach izby, hlavu obracal zľava doprava a pokývkával šnúrkou v pravej ruke, na ktorej mal okuliare so zlatým rámom. Dobrý deň, Lord St. Simon, privítal ho Holmes. Vstal a uklonil sa. Sadnite si prosím sem, do tohto prúteného kresla. Toto je môj priateľ a kolega doktor Watson. Pritiahnite si to kreslo viac k ohňu. Hneď všetko predebatujeme. Určite si, pán Holmes, viete predstaviť, aká je celá tá záležitosť pre mňa bolestná. Zasiahla ma priamo do srdca. Počul som, že ste už vyriešili niekoľko delikátnych prípadov podobného druhu, hoci predpokladám, že sa sotva dotýkali ľudí mojej spoločenskej vrstvy. Aj vyšších vrstiev. Nerozumiem. Posledný klient, ktorý sa na mňa obrátil, bol kráľ. Ach, teda tak. To som netušil. A ktorý kráľ? Zo Škandinávie. Akože, aj tomu sa stratila žena? Ako určite chápete, povedal Holmes prívetivo, k prípadu každého svojho klienta sa staviam rovnako diskrétne, ako sa hodlám postaviť aj k vašej záležitosti. Pravda, že takto má byť, odpuste. Pokiaľ ide o môj prípad, som pripravený poskytnúť vám všetky informácie, ktoré vám môžu pomôcť vytvoriť si naň vlastný názor. Ďakujem vám. Už som sa stačil dozvedieť, čo písala tlač, ale nič viac. Predpokladám, že všetko, tak ako sa o prípade písalo, napríklad v tomto článku, môžem pokladať za pravdivú informáciu. Obsahuje všetky podrobnosti o tom, ako sa stratila nevesta. Lord Simon nazrel do novín. Áno, fakty tlmočia korektne. Lenže ešte skôr, ako dospejem k vlastnému názoru, budem potrebovať veľa ďalších informácií. Myslím, že sa k ním dopracujem, len čo vám položím niekoľko otázok. Nech sa páči, pýtajte sa. Kedy ste slečnú Hetty Dorenovú stretli po prvý raz? Bolo to pred rokom v San Francisku. Cestovali ste po štátoch? Áno. Vtedy ste sa aj zasnúbili? Nie. Ale stali sa z vás priatelia, však. Rád som bol v jej spoločnosti a dával som to aj najavo. Je jej otec veľmi bohatý? Povráva sa, že je to najbohatší človek na Tichomorskom pobreží. Ako sa k tým peniazom dostal? Podnikal v ťažobnom priemysle. Ešte pred niekoľkými rokmi bol nula. Potom narazil na zlato, investoval do jeho ťažby a razom sa z neho stal boháč. Aký dojem máte dnes z tej mladej dámy, dnes už vašej ženy? Aký má charakter? Aristokrat o čosi rýchlejšie zamával šnúrkou s okuliarmi. Uprene hľadel do ohňa. Viete, pán Holmes, začal obozretne, moja žena mala v čase, keď jej otec ešte nebol bohatý, 20 rokov.
Do 20-tky sa teda potulovala po tábore, v ktorom žili spolu s baníkmi. Túlala sa po lesoch a kopcoch, takže jej vychovávateľkou bola skôr príroda ako škola. Je uličníčka, asi tak by sme takú ženu nazvali v Anglicku. Je odvážna, silná duchom, je divá a slobodná. Neovplyvnili ju nejaké tradície. Je výbojná, či skôr výbušná. Rozhoduje sa rýchlo a nebojí sa svoje rozhodnutia aj uskutočniť. Na druhej strane, nebol by som jej prepožičal meno, ktoré mám česť sám nosiť, trochu okázalo si odkašľal, keby som nebol presvedčený, že kdesi vo svojej podstate je to šľachetná žena. Som presvedčený, že je schopná hrdinsky sa obetovať a že jej je odporné čokoľvek, čo by len zaváňalo nečestnosťou. Máte jej fotografiu? Áno, priniesol som ju so sebou. Otvoril medailón, podal nám ho a my sme zazreli tvár krásnej ženy spredu. Nebola to fotografia, ale miniatúra zo slonoviny, na ktorej sa umelcovi podarilo zachytiť dokonalý účinok lesklých čiernych vlasov, veľkých čiernych očí a nádherných úst. Holmes dlho a vážne hľadel na obrázok. Potom medailón zatvoril a vrátil ho lordovi St. Simonovi. Potom prišla mladá dáma do Londýna a vy ste obnovili kontakty? Áno, jej otec ju sem priviedol na začiatku najnovšej londýnskej spoločenskej sezóny. Niekoľkokrát sme sa stretli, potom som sa s ňou zasnúbil a najnovšie sme sa zobrali. Počul som, že vám priniesla štedré veno. Slušné veno, nie väčšie, aké býva v našej rodine zvykom. A to veno, pravda, že zostáva vám, pretože sobáž je hotová vec. Pravdu povediac, vôbec som sa na to nevypytoval. Pravda, že nie. Stretli ste sa so slečnou Dorenovou deň pred svadbou? Áno, stretli. A mala dobrú náladu? Nikdy nemala lepšiu. Jednostaj mi rozprávala, ako si predstavuje náš budúci život. Zaujímavé. To je naozaj veľmi zaujímavé. A v svadobné ráno? Bola ako zvyčajne veselá, až do konca obradov. Potom ste na nej spozorovali nejakú zmenu? Nuž, aby som povedal pravdu, vtedy som na nej poprvý raz zazrel čosi, čo naznačovalo, že má trochu príkru povahu. Tá nešťastná príhoda však bola nanajvýš banálna. Vôbec nestojí za reč. A nemyslím si, že by mohla mať na celú záležitosť nejaký vplyv. Aj tak nám o nej prosím porozprávajte. Je to vlastne len obyčajná hlúposť. Keď sme sa približovali k sakristii, vypadla jej z ruky kytica. Práve sme prechádzali okolo prvej lavice a tá kytica spadla presne do nej. Chvíľu sme sa zdržali, ale gentleman, ktorý v tej lavici sedel, jej ju podal. Vôbec sa nezdalo, že by táto epizódka mala nejaký hlbší význam. Ale keď som sa jej o tom neskôr zmienil, len mi čosi odvrkla. A potom, keď sme už sedeli v kočiari a vracali sa domov, zazdalo sa mi, že ju táto malicherná príhoda predsa len vyviedla z miery. Teda tak. Povedali ste, že v tej lavici sedel akýsi gentleman. Zúčastnila sa teda na obrade predsa len nejaká verejnosť? Och, to áno. Kostol bol otvorený. Nikoho sme z neho nemohli proti jeho vôli vyviesť. Nepatril ten gentleman k priateľom vašej ženy? Nie, to nie. Gentlemanom ho nazývam len zo zdvorilosti. Bol to celkom obyčajne pôsobiaci človek. Zdá sa mi však, že ako si priveľmi odbočujeme od merita veci. Pani St. Simonová sa teda z kostola vracala nie v takej pohode, v akej doň vstupovala. Ako sa správala, keď ste vstupovali do domu, kde boli nachystané raňajky? Videl som ju zhovárať sa s jej slúžkou. A kto je to, tá jej slúžka? Volá sa Alice, je to Američanka. Do Európy prišla spolu s mojou ženou z Kalifornie. Je vzťah medzi nimi dôverný? Zdá sa mi, že až priveľmi. Nazdal som sa, že voľnosť, ktorú jej moja žena poskytuje, je predsa len priveľká. Pravda, že v Amerike na takéto veci hľadia celkom inými očami. Ako dlho sa tie dve ženy spolu zhovárali? Len niekoľko minút. Ja som mal na starosti iné veci. Nezačuli ste z toho, o čom sa zhovárali, vôbec nič? Pani St. Simonová použila výraz ako ukradnúť diel. Občas používala podobné slangové výrazy. Ani netuším, čo tým mienila.
americký slang býva občas veľmi expresívny. A čo potom, keď sa ten rozhovor skončil? Čo robila vaša žena? Zamierila do miestnosti, kde boli nachystané raňajky. Boli ste do seba zavesení? Nie, šla sama. Pri podobných príležitostiach sa odjakživa správa veľmi samostatne. Potom, a to sme už asi 10 minút sedeli za stolom, z ničoho nič vstala, zaundrala niekoľko slov na ospravedlnenie a vyšla z miestnosti. A viac sa do nej nevrátila. Lenže jej slúžka Alice tvrdí, že jej pani sa odobrala do svojej izby, na svadobné šaty si obliekla dlhý plášť, nasadila si klobúk a odišla. Presne tak. A potom ju údajne videli, ako sa v spoločnosti Flory Millerovej uberá smerom do Hyde Parku. Tú ženu, ktorá toho rána vyvolala v dome pána Dorena menší škandál, už zadržali. Och, pravdaže. Rád by som sa o tej mladej dáme dozvedel niekoľko podrobností. Aj o vašom vzťahu k nej. Lord Simon pokrčil plecami a obočie mu vyletelo do výšky. Niekoľko rokov sme sa priatelili. Povedal by som, že sme boli veľmi blízki priatelia. Vystupovala v Allegre. Nikdy som sa voči nej nezachoval ako skupáň. Nemala jediný dôvod ťažkať si na mňa. Lenže viete, aké sú ženy, pán Holmes. Flora bola milé stvorenie, ale mimoriadne horkokrvné. Bola mi veľmi oddaná. Keď sa dopočula, že sa idem ženiť, začala mi písať strašné listy. Aby som povedal pravdu, dôvod, prečo som nástojil, aby sa celý svadobný obrad odohral v tichosti, bol, že som sa bál škandálu, ktorý by mohla vyvolať v kostole. K domu pána Dorena dorazila práve vo chvíli, keď sme sa vracali a bola natoľko bezočivá, že sa predrala až dnu a na moju ženu vychrlila celý rad urážok. Ba dokonca sa jej vyhrážala, lenže ja som podobnú situáciu predvídal. Boli tam dvaja policajti v civile, ktorí ju hneď spacifikovali a vyviedli von. Upokojila sa, len čo sa presvedčila, že nemá nejaký význam, čo si tam ďalej vykrikovať. A vaša žena to všetko počula? Nie, vďaka Bohu, nepočula. Lenže potom ju videli, ako odchádza, spolu s touto ženou. Áno, inšpektor Lestrade zo Scotland Yardu to pokladá za veľmi vážnu skutočnosť. Predpokladá, že Flora najskôr nachystala nejakú hrôzostrašnú pascu, do ktorej potom nalákala moju ženu. Nuž, je to dosť závažný predpoklad. Aj vy si to myslíte? Nepovedal som, že čosi podobné prichádza do úvahy. Vy to azda pokladáte za pravdepodobné? Myslím si, že Flora by neublížila ani muche. Nuž, žiarlivosť vie s človekom poriadne zatočiť. Prosím vás, akú teóriu ste si o celej záležitosti vytvorili vy? Nuž, po teórie som prišiel sem. Neobrátil som sa na vás, aby som vás o čom si presviečal. Dal som vám k dispozícii všetky fakty. Ale ak sa už pýtate na moju teóriu, poviem vám, čo mi zišlo na um ako prvé. Je celkom dobre možné, že vzrušenie vyvolané svadbou a aj skutočnosť, že tak významne postúpila na spoločenskom rebríčku, mohli v mysli mojej ženy spôsobiť malý nervový otras. Skrátka, že sa z ničoho nič pomiatla? Nuž, keď zoberiem do úvahy, že sa obrátila chrbtom ani nie tak mne, ale všetkému, o čo sa mnohé ženy pokúšajú a neúspejú, sotva viem nájsť nejaké iné priateľné vysvetlenie. Nuž, aj to je celkom isto pochopiteľná teória, povedal Holmes s úsmevom. Nazdám sa, Lord St. Simon, že sa mi podarilo zhromaždiť takmer všetky dostupné fakty. Môžem sa vás ešte spýtať, či ste počas raňajok sedeli tak, aby ste videli cez okno? Dovideli sme na náprotivnú stranu ulice a na park. Dobre, zdá sa, že vás už nemusím zdržiavať. Spojím sa s vami. Ak budete mať toľko šťastia, že ten problém vyriešite. Ja som ho už vyriešil. Čo? Ako to myslíte? Hovorím, že som celú záhadu vyriešil. Tak teda, kde mám ženu? To je ten najmenší detail, na ktorý čoskoro prídem. Lord Simon len pokrútil hlavou. Obávam sa, že na to bude treba múdrejších hlav, ako je vaša alebo moja, poznamenal, ako si meravo, starosvetsky sa nám uklonil a vyšiel z miestnosti. Som rád, že Lord St. Simon poctil moju hlavu a postavil ju naroveň svojej, zasmial sa Sherlock Holmes. Tuším, si dám whisky so sódou a cigaru.
Po tomto krížovom výsluchu si to isto zaslúžim. Ja som mal ten záver hotový ešte skôr, ako k nám vošiel do izby. Drahý Holmes, ako som vám povedal už dávnejšie, mám záznamy z viacerých veľmi podobných prípadov, hoci ani jeden z nich sa neodohral tak blesku rýchlo. Celé moje vyšetrovanie sledovalo jediný cieľ – dohady premeniť na istotu. Nepriamy dôkaz vie byť občas veľmi presvedčivý. Je to, ako keď v mlieku nájdete pstruha, aby som citoval Thoreaua. Ale veď ja som si vypočul práve toľko, koľko vy. Lenže nepoznáte tie predošlé prípady. Ich znalosť mi mimoriadne poslúžila. Podobný prípad sa pred niekoľkými rokmi odohral v Aberdeene a dráma s veľmi podobnými črtami sa udiala v Mníchove necelý rok po francúzsko-pruskej vojne. Je to jeden z tých prípadov... Ale čo, prichádza Lestrade. Dobrý deň, Lestrade. Na polici nájdete čistý pohár a tu v škatuli sú cigary. Detektív zo Scotland Yardu mal na sebe modrú plátenú blúzu a viazanku, takže pôsobil tak trochu ako námorník. V ruke držal čierny vak, ktorý bol takisto z plátna. Zvítal sa s nami, čo mu netrvalo dlho, zvalil sa do kresla a zapálil si cigaru, ktorú mu Holmes ponúkol. Tak, čo sa deje? Spýtal sa ho Holmes a žmurkol. Neprekypujete, zdá sa, spokojnosťou. Ako by sa všetko proti mne sprisahalo. Na vine je ten prekliatý prípad svadby St. Simona. Vôbec mu neviem prísť na kobylku. Naozaj? Prekvapujete ma. Počul už vôbec, kto si o takom dopletenom prípade? Všetky nitky ako keby mi preklzávali pomedzi prsty a robím na tom už celý deň. Tuším sa vám z tej roboty až parí skečky, povedal Holmes a chytil ho za rukáv námornickej kazajky. Veru, lovil som v Hyde Parku v Serpentine. Preboha, a to už prečo? Hľadal som tam telo pani St. Simonovej. Sherlock Holmes sa celou váhou oprel o operadlo kresla a od srdca sa zasmial. Prebrodili ste aj nádrž fontány na Trafalgar Square? Spýtal sa. Prečo? Ako to myslíte? Pretože šanca nájsť utopenú pani St. Simonovú v jednom alebo druhom je približne rovnaká. Lestrade vrhol na môjho spoločníka nenávistný pohľad. Predpokladám, že už máte ako obyčajne celý prípad v hrsti. Nuž, fakty som si vypočul iba pred chvíľou. Úsudok som si však už stačil urobiť. O, teda tak. Takže si myslíte, že Serpentine v tom príbehu nehrá nejakú rolu? Nepredpokladám, že by to mohla byť titulná rola. Tak potom mi azda láskavo vysvetlíte, ako je možné, že sme našli toto. Pri týchto slovách otvoril vak a na dlážku hodil skrkvané hodvábne svadobné šaty, pár saténových topánok, nevestín veniec a závoj, do poslednej nitky presiaknuté vodou. Tak, povedal a ako čerešničku na tortu položil na hrbu šiat celkom nový snubný prsteň. Ale aj tento oriešok naisto rozlúsknete iba tak, medzi prstami, však, drahý pánko Holmes. Tak sa teda veci majú, povedal môj priateľ bestarostne, vypúšťajúc k stropu belasé obláčiky dymu. To všetko ste vy osobne vytiahli zo Serpentine? Nie, túto kôpku šatstva našiel strážca parku plávať pri brehu. Identifikovali ju ako odev pani St. Simonovej a ja som celkom logicky usúdil, že ak sa tam našli šaty, ďaleko nebude ani telo. Podľa tejto geniálnej logiky by každá mŕtvola musela mať vo svojej blízkosti kompletný odev. A prosím vás, na čo ste pomocou tejto kôpky šatstva chceli prísť? Na nejaký dôkaz, pomocou ktorého by sme preukázali, že na jej zmiznutí mala svoj podiel Flora Millerová. Obávam sa, že to pôjde len veľmi ťažko. Naozaj sa obávate? Zvolal Lestrade s trpkosťou v hlase. Ja sa zasa obávam, Holmes, že vaše dedukcie a závery nemajú nejaký praktický význam. Na dva bludy vám stačili 2 minúty. Tie šaty naozaj usvedčujú slečnu Flóru Millerovú. A ako? Tie šaty majú našité vrecko a vo vrecku sme našli púzdro na vizitky a v tom púzdre je list. Hodil púzdro na stôl priamo pred Sherlocka Holmesa. Počúvajte. Ukážem sa ti, až bude všetko nachystané. Potom sa stretneme. FHM. Moja teória teda znie,
že Flora Millerová vylákala pani St. Simonovú z domu a že je nepochybne s ďalšími sprisahancami zodpovedná za jej zmiznutie. Svedčí o tom tento lístok, podpísaný jej iniciálkami. Nepochybne jej ho ešte vo dverách, keď sa jej ocitla na dosah, vsunula do dlane. Veľmi dobre, Lestrade, poznamenal Holmes a znova sa zasmial. Počínate si znamenite. Ukážte, nech sa na to pozriem. Vzal lístok do ruky a hoci v prvej chvíli on nejavil bohviaký záujem, v zápätí celý ožil. Vykríkol od spokojnosti. Toto je naozaj dôležité, povedal. Ha, už ste na to prišli aj vy? Je to dokonca mimoriadne dôležité. Srdečne vám blahoželám. Lestrade sa od pýchy nadul ako páv. Aj on sa nahol k lístku, aby sa naň pozrel. Akože, zaškriekal, veď sa pozeráte na rúb toho lístka. Kdeže? Pozerám sa na jeho lícnú stranu. Na lícnú stranu? Zbláznili ste sa? Tu je ten odkaz, sem ho ceruskou napísali, sem. Lenže ten lístok sa až priveľmi ponáša na útržok hotelového účtu a práve ten ma mimoriadne zaujíma. Nie je na ňom nič zaujímavé, už som si ho prezrel, povedal Lestrade. 4. októbra, izba 8 šilingov, raňajky 2 šilingy, koktejl 1 šiling, obed 2 šilingy, sherry 8 pencí. Nič zvláštne na tom nevidím. Veru, nevidíte. Ale aj tak je ten účet mimoriadne dôležitý. A dôležitý je aj ten odkaz, prinajmenej iniciály, ktoré na ňom stoja. Takže vám ešte raz gratulujem. Už som premrhal dosť času, povedal Lestrade namrzene a vstal. Ja verím v tvrdú prácu. Radšej robím, ako by som vysedával pred kozubom a chrlil zo seba nejaké teórie. Zbohom, pán Holmes. Uvidíme, kto sa dostane celej veci na kobylku skôr. Pozbieral z dlážky nevestín svadobný odev, nastrkal ho do vaku a zamieril k dverám. Dám vám kľúč k celej veci, Lestrade, zatiahol Holmes ešte skôr, kým sa jeho sok vyparil. Poviem vám, kde nájdete riešenie. Pani St. Simonová je mýtus. Niet, a nikdy nebolo takej osoby. Lestrade vrhol na môjho spoločníka smutný pohľad. Potom sa obrátil ku mne, trikrát si poklopkal po čele, ustarostene pokrútil hlavou a náhlivo vyšiel. Ešte sa za ním ani poriadne nezatvorili dvere a Sherlock Holmes si už obliekal kabát. Na tom, že pracovať treba aj v teréne, ako hovorí tento chlapík, čo si je, poznamenal. A tak si myslím, Watson, že na istý čas vás budem musieť ponechať vašim novinám. Bolo už päť preč, keď Sherlock Holmes odišiel, ale o samote som nezostal veľmi dlho, pretože v priebehu hodiny sa dostavil chlapík z lahôdkárstva s obrovskou škatuľou. Spolu s mládencom, ktorý prišiel s ním, ju rozbalil a už o chvíľu, na moje obrovské prekvapenie, sa na našom skromnom mahagónovom stole, pripomínajúcom lacný penzión, zjavila doslova epikurejská studená večera. Jej súčasťou boli dve sluky, bažant, koláč, pet de foie gras a navyše niekoľko starých, pavučinami opletených fliaš. Obaja návštevníci urobili svoju robotu, naservírovali všetky vyberané dobroty a stratili sa, podobný džinom z tisíc a jednej noci. Vôbec sa neunúvali, čo si mi vysvetliť. Povedali len toľko, že všetko je už zaplatené a že celú zásielku mali doručiť na túto adresu. Chvíľu pred deviatou rázným krokom vstúpil do izby Sherlock Holmes. Tváril sa vážne, oči mu však svietili, podľa čoho som usúdil, že je so svojimi závermi nanajvýš spokojný. Tak teda večeru už doniesli, povedal medliac si ruky. Čakáte, zdá sa, spoločnosť. Prestreli pre piatich. Áno, budeme mať spoločnosť, povedal. Prekvapuje ma, že tu ešte nie je Lord St. Simon, ale zdá sa, že už ho počujem prichádzať. Naozaj to bol náš návštevník zo skorého predpoludnia. Priam vrazil dnu, okuliare na šnúrke sa mu hojdali v ruke oveľa prudšie a na aristokratickej tvári sa mu odrážal nefalšovaný zmetok. Tak teda ste dostali môj odkaz? Spýtal sa ho Holmes. Dostal a priznávam, že jeho obsah ma úplne vyviedol z miery. Stojíte si za tým, čo ste mi napísali? Úplne. Lord St. Simon klesol do kresla a dlaňou si prešiel po čele.
Čo povie vojvoda, zahundral, keď sa dozvie, že jeden z členov jeho rodiny utržil takéto fiasko, že ho tak ponížili. Všetko je len zhoda okolností. Nevidím v nej nejaké poníženie. Veď hej, lenže vy sa na takéto veci pozeráte z celkom iného zorného úhla. Vôbec nemám pocit, že by bolo treba koho si z čoho si viniť. Navyše nevidím, že by tá dáma mohla konať ináč, ako konala. Hoci trochu príkry spôsob, ktorý si na riešenie celej záležitosti vybrala, možno už oľutovala. Nemá však matku, s kým by sa mala poradiť? Znevážili ma, pane, verejne ma znevážili, stál na svojom Lord St. Simon, bubnujúc prstami po doske stola. Nezostáva nám len tomu nebohému dievčaťu, ktoré sa z ničoho nič ocitlo v takej prekérnej situácii, odpustiť. Nič jej neodpustím. Hnevám sa. Naozaj sa veľmi hnevám. Hanebne ma využili. Zazdalo sa mi, že kto si zvoní, povedal Holmes. Áno, už počujem kroky na schodišti. Ak nebudete ochotní zaujať k celej veci zmierlivé stanovisko a mne sa nepodarí presvedčiť vás, Lord St. Simon, aby ste tak urobili, myslím, že sa to hádam podarí advokátovi, ktorého som zavolal. Otvoril dvere. Do izby vošla dáma v sprievode neznámeho gentlemana. Lord St. Simon, povedal. Dovoľte mi, aby som vám predstavil pána Francisa Haya Multona a jeho manželku. S dámou, som o tom presvedčený, sa už poznáte. Pri pohľade na prichádzajúcich vyskočil náš klient z kresla. Potom zostal nehybne stáť, vstýčený v celej svojej výške, oči sklopil k zemi a ruku nechal zasunutú za klopou redingotu. Hotový obraz urazenej dôstojnosti. Dáma podišla očosi dopredu a natiahla smerom k nemu ruku. On však aj naďalej odmietal zdvihnúť zrak. Možno to bolo v súlade s jeho rozhodnutím, možno sa bál, že tvár, ktorá sa ocitla pred ním a ktorá na ňo hľadela s takým prosebným výrazom, by ho definitívne obmekčila. Ty sa hneváš, Robert, oslovila ho. Áno, myslím, že máš na to všetky dôvody. Prosím ťa, len sa neospravedlňuj, povedal Lord St. Simon zatrpknuto. Och áno, viem, že som sa k tebe zachovala veľmi zle, že som sa s tebou, skôr ako som odišla, mala pozhovárať. Bola som však celá zmetená a od chvíle, čo som opäť raz uvidela tu Franka, už som nevedela ani čo robím, ani čo hovorím. Len sa čudujem, že som sa priamo pred oltárom neposkladala na zem. Pani Multonová, možno by ste boli radšej, keby sme aj tu s priateľom opustili túto miestnosť, aby ste celú záležitosť objasnili. Ak mám povedať svoj názor, ozval sa neznámy gentleman, celú záležitosť opriada priveľa tajností. Pokiaľ ide o mňa, bol by som rád, keby sa zainteresovaní aj v Európe, aj v Amerike dozvedeli pravdu. Bol to malý, strunovitý chlap s ohorenou, dohladka vyholenou tvárou, so strými rysmi, akoby jednostaj pripravený k činu. Tak vám teda zahorúca porozprávam celý svoj životný príbeh, povedala dáma. S Frankom sme sa stretli roku 1884, nedaleko Skalistých hôr, v Mekajrovom tábore, kde mal môj otec svoj diel a kde hľadal zlato. S Frankom sme sa čoskoro zasnúbili, lenže otec potom narazil na žilu, zatiaľ čo Frankovo nálezisko sa vyčerpalo a nakoniec celkom vyschlo. Otec bol čoraz bohatší a Frank zasa čoraz chudobnejší, takže otec o našich zásnubách viac nechcel ani počuť. Nakoniec ma poslal z tábora preč, do St. Francisca. Frank sa ma však nechcel vzdať a prišiel tam za mnou. Stretávali sme sa, ale tak, aby otec o ničom nevedel. Rozzúrilo by ho, keby sa dozvedel o našich svôdzkach, a tak sme všetko dohodli sami medzi sebou. Frank mi povedal, že sa vráti do hôr a zostane tam dovtedy, kým nezbohatne, a po mňa sa vráti až vtedy, keď bude rovnako bohatý ako môj otec. Sľúbila som mu, že na ňo počkám a že kým bude nažive, sa za nikoho nevydám. Prečo by sme sa teda nemohli vziať hneď? Spýtal sa. Budem si tebou istejší, lenže kým sa nevrátim, nebudem sa pokladať za tvojho muža. Celú vec sme dôkladne predebatovali a Frank všetko zariadil, dohodol aj kňaza, ktorý nás zosobášil, na čo sa vybral hľadať šťastie a ja som sa vrátila k otcovi. Po istom čase som sa dozvedela, že Frank odišiel hľadať zlato do Montany,
Neskôr pôsobil ako prospektor v Arizone a naposledy som správu o ňom dostala z Nového Mexika. Potom som si v novinách prečítala dlhý článok o tom, ako ich zlatokopecký tábor prepadli Apači a v zozname mŕtvych som našla aj Frankovo meno. Odpadla som a celé mesiace ma sužovali choroby. Otec sa nazdal, že sa zo mňa stráca život. Povolal ku mne polovičku lekárov z Friska, doktori však neprišli na nič. Viac ako rok som nedostala od Franka alebo o ňom nejakú správu, takže som mala všetky dôvody veriť, že je naozaj mŕtvy. Potom prišiel do mesta Lord St. Simon. Spolu sme odišli do Londýna, dohodli sme sa na sobáši, čo veľmi potešilo môjho otca. Ale ja som po celý ten čas žila s pocitom, že miesto v srdci, ktoré som vyhradila môjmu úbohému Frankovi, nemôže zaujať nejaký iný muž na svete. Keďže som si však za muža vzala Lorda St. Simona, bola som odhodlaná naplniť všetky záväzky, ktoré mi zo zväzku s ním vyplývali. Láske nerozkážeme, ale činom áno. Pristúpila som spolu s ním k oltáru, odhodlaná byť mu takou dobrou ženou, ako len budem vedieť byť. Určite si však viete predstaviť, čo som zažila vo chvíli, keď som pristupovala k oltáru, keď som sa obzrela a uvidela som Franka, ako stojí v prvej lavici a úprene na mňa hľadí. Spočiatku sa mi marilo, že to je najisto jeho duch, ale keď som sa obzrela po druhý raz, sedel tam naďalej a v očiach ako keby sa mu zračila otázka, či som rada, že ho vidím, alebo či mi je to ľúto. Čudujem sa, že som neodpadla. Zdalo sa mi, že všetko okolo mňa sa krúti a kňazové slová mi zneli v ušiach len ako včelí bzukot. Nevedela som, čo mám robiť. Mám celý obrad zastaviť a urobiť priamo v kostole scénu? Znova som na neho vrhla pohľad a zazdalo sa mi, že vie, na čo myslím, pretože si priložil prst k perám a naznačil mi, aby som zostala ticho. Potom som uvidela, ako čosi píše na kúsok papiera. Vedela som, že je to odkaz pre mňa. Keď som cestou späť prechádzala okolo lavice, v ktorej sedel, pustila som na zem kyticu. On sa po ňu zohol a keď mi ju vracal, vtisol mi do ruky lístok. Na lístku bol jediný riadok. Prosil ma, aby som sa s ním stretla, len čo mi to naznačí. Pravdaže, ani na chvíľu som nezapochybovala, že som zaviazaná predovšetkým jemu. A tak som sa rozhodla, že urobím, čokoľvek mi povie. Keď som sa vrátila, povedala som o všetkom slúžke, ktorá ho poznala už z Kalifornie a odjak živa bola jeho priateľkou. Nakázala som jej, aby nikomu nič nepovedala, len mi pripravila zo pár vecí a plášť. Dobre som vedela, že najprv by som sa mala pozhovárať s Lordom St. Simonom, lenže nenabrala som dostatok odvahy povedať mu to v prítomnosti jeho matky a všetkých tých známych ľudí. Rozhodla som sa, že najprv ujdem a až neskôr mu všetko vysvetlím. Za stolom som nesedela ani celých 10 minút, keď som za oknom zbadala Franka. Stál na druhej strane ulice. Kývol mi a v zápätí zamieril k parku. Vyklzla som von, obliekla som si plášť a vydala som sa v jeho stopách. Stretla som akúsi ženu, ktorá mi začala rozprávať čosi o Lordovi St. Simonovi. Z toho mála, čo som začula, som usúdila, že aj on prežil pred svadbou nejaký románik, ktorý drží v tajnosti. Podarilo sa mi však striasť sa jej a čoskoro som sa stretla s Frankom. Spolu sme nasadli do drožky a odviezli sme sa do bytu na Gordon Square. Tam sa po rokoch čakania odohrala moja skutočná svadba. Franka zajali Apači. Ušiel im však. Vrátil sa do San Francisca, zistil, že som, pretože som ho pokladala za mŕtvého, odišla do Anglicka, nasledoval ma až sem, až ma napokon v deň mojej druhej svadby našiel. Správu o tom som objavil v novinách, vysvetlil Američan. Uvádzali v nich síce mená a kostol, v ktorom sa svadba odohrá, nič v nich však nebolo o tom, kde nevesta býva. Potom sme sa zhovárali o tom, čo podnikneme, a Frank bol za to, aby sme nič netajili. Lenže ja som sa úžasne hanbila. Mala som pocit, že jediné, čo mi zostáva, je okamžite sa kamsi stratiť a nikoho z nich už nikdy nestretnúť. Chcela som len napísať otcovi, možno iba preto, aby som mu dala vedieť, že žijem. Bolo strašné, čo len pomyslieť na to množstvo lordov a dám, ako sedia za raňajkovým stolom a čakajú, kedy sa vrátim. A tak Frank pozbieral celú moju svadobnú výstroj
zbalili ju do balíka, tak aby ma nemohli vystopovať a zahodili ju na mieste, kde ju nikto nemal nájsť. Na druhý deň by sme sa boli pravdepodobne vybrali do Paríža, keby sa dnes večer nebol zjavil tento dobrý gentleman, pán Holmes, hoci ani netuším, ako sa mu podarilo nás nájsť. Jasne a pritom vľúdne nám vysvetlil, že sa mýlim, že pravdu má Frank a že by sme neurobili správne, keby sme všetko jednoducho ututlali. Ponúkol sa, že nám poskytne príležitosť pozhovárať sa s lordom St. Simonom o samote, a tak sme sa hneď vybrali za ním, do jeho bytu. A teraz, Robert, keď si si všetko vypočul, musím sa ti ospravedlniť. Odpusť, že som ti spôsobila takú bolesť. Len dúfam, že o mne nebudeš zmýšľať iba v zlom. Lord St. Simon ani po týchto slovách nezmenil svoj strnulý postoj a celé dlhé rozprávanie počúval so zvraštenými obrvami a pevne zovretými perami. Prepáčte, povedal nakoniec. Nemám vo zvyku prepierať svoje osobné záležitosti takto na verejnosti. Takže mi neodpustíš? Nepodáš mi ruku, ešte kým odídem? Och, pravdaže, ak ti to spôsobí potešenie. Natiahol ruku a chladne zovrel jej dlaň, ktorá mu vyšla oproti. Dúfal som, povedal Holmes, že sa k nám pridáte a že si v priateľskom duchu a všetci spolu pochutnáme na večeri. Myslím, že žiadate priveľa, odpovedalo jeho lordstvo. Možno mi neostáva nič iné, len sa s takýmto vývojom udalostí zmieriť, ale sotva môžete čakať, že z neho budem mať potešenie. S vašim dovolením vám želám dobrú noc. Všetkým sa spôsobne uklonil a toporne vyšiel z miestnosti. Verím, že aspoň vy nás poctíte svojou spoločnosťou, povedal Sherlock Holmes. Je mi vždy potešením pozhovárať sa s Američanom, pán Moulton, pretože ako jeden z mála zastávam názor, že dávna pochabosť jedného vládcu a hlúposť jedného ministra nemôžu našim potomkom zabrániť, aby sa jedného dňa stali občanmi jedinej svetovej ríše, a to pod zástavou, ktorá bude spojením Union Jacka s hviezdami a pruhmi. Bol to zaujímavý prípad, povedal Holmes, keď nás naši návštevníci opustili. Možno na ňom demonstrovať, ako sa dá celkom jednoducho vysvetliť aféru, ktorá sa na prvý pohľad zdá nevysvetliteľná. Nič nemôže byť prirodzenejšie ako presný sled udalostí, ako nám ich vyrozprávala táto dáma. A nič nemôže byť zvláštnejšie ako výsledok, aký predvídal napríklad pán Lestrade zo Scotland Yardu. Takže celkom od začiatku ste nepripúšťali, že by ste sa mohli mýliť? Celkom od začiatku mi boli nanajvýš zrejmé dve veci. Prvá, že na začiatku bola tá dáma ochotná podrobiť sa svadobnej ceremónii. Druhá, že sa z nej vytratila len niekoľko minút potom, čo sa vrátila domov. Nedalo sa nevidieť, že medzi časom sa muselo prihodiť čosi, čo jej pôvodný názor zmenilo. Čo to len mohlo byť? Kým bola vonku, s nikým sa nezhovárala, pretože s ňou bol ženích. Uvidela teda kohosi? Ak áno, musel to byť ktosi z Ameriky, pretože v Anglicku bola len krátko a sotva sa komusi naskytla príležitosť ovplyvniť ju natoľko, aby ju jediným pohľadom donútil tak radikálne zmeniť plány. Vidíte, ako sme sa postupným vylučovaním všetkého nepravdepodobného dostali k myšlienke, že azda uvidela nejakého Američana. A ak áno, kto bol ten Američan, že mal na ňu taký vplyv? Mohol to byť milenec, ba mohol to byť aj manžel. Dievčenské roky, ako som sa dozvedel, strávila v drsnom prostredí a za neobyčajných okolností. To všetko som vedel už predtým, ako som si vypočul lorda St. Simona. Situácia sa mi zdala celkom jasnou, keď som sa od lorda dozvedel o mužovi v kostolnej lavici, o zmene v správaní nevesty, o takom priehľadnom spôsobe, ako komu si odovzdať odkaz. Určite si spomínate na príhodu s kyticou, ktorá neveste akoby náhodou vypadla z ruky. Navyše, keď mi povedali, ako sa utiahla k slúžke, ktorá jej bola aj dôverníčkou, aj keď kto si spomenul veľmi výraznú zmienku o ukradnutom dieli. Odišla s mužom a ten muž musel byť alebo jej milenec, alebo predošlý manžel. Miera pravdepodobnosti hovorila skôr za druhú možnosť. A ako ste ich pre všetko na svete objavili? Hľadalo by sa mi ich ťažko, to je pravda. Lenže priateľovi Lestradeovi sa dostala do rúk informácia, ktorej hodnotu si sám neuvedomoval.
Iniciály boli pravdaže azda najdôležitejšie. Pre mňa však bola oveľa dôležitejšia informácia, že pán Moulton zaplatil účet za týždňový pobyt v jednom z najluxusnejších londýnskych hotelov. Z čoho ste usúdili, že to bol jeden z najluxusnejších hotelov? Podľa tých cien. 8 šilingov za posteľ a 8 pencí za pohár sherry mi prezradili, že toľko môžu pýtať len v jednom z najdrahších hotelov. Nie je ich veľa, čo si účtujú takéto ceny. Začal som ich obchádzať a už v druhom na Northumberland Avenue som z knihy hostí zistil, že iba deň predtým sa z hotela odhlásil istý Francis H. Moulton. Našiel som v ňom tie isté cifry ako na kópii účtu. Bol tam aj odkaz, podľa ktorého mu prípadnú korešpondenciu majú doručiť na Gordon Square 220. Hneď som sa tam aj vybral. Mal som šťastie, zamilovaný párik som našiel doma. Odvážil som sa poskytnúť im otcovskú radu a presvedčiť ich, že naozaj bude lepšie, ak svoju situáciu objasnia nielen verejnosti, ale predovšetkým lordovi St. Simonovi. Pozval som ich teda, aby sa s ním stretli tu u mňa. A lorda som zasa donútil, aby na to rande prišiel. Výsledok však nestál za veľa, namietol som. Lord sa nezachoval veľmi graciózne. Ach, Watson, zavrátil ma Holmes s úsmevom. Ani vy by ste sa nesprávali s dostatočnou gráciou, keby ste po všetkých útrapách s dvorením a chystaním sobáša zistili, že ste v jedinej chvíli prišli nielen o manželku, ale aj o tučné veno. Myslím, že lorda St. Simona by sme mali posudzovať veľmi zhovievavo a že by sme mali poprosiť hviezdy, ktoré bdejú nad nami, nech nedopustia, aby sa čosi podobné prihodilo aj nám. Pritiahnite si kreslo bližšie a podajte mi husle, pretože jediný problém, ktorý ešte musíme vyriešiť, je, ako v pohode prežiť tieto ponuré jesenné večery.